12 hodín 13 minút. Sľúbený rozhovor so Silviou Šuvadovou sa v tejto chvíli práve začína, tak teraz bystrite pozornosť. Herečka, ktorá bola na Slovensku a v Česku veľmi obsadzovaná, sa v roku 2002 jednoducho zbalila a odišla do USA. Keďže ja osobne som taký malý amerikanofil, tak samozrejme zaujímali ma dôvody a očakávania jej cesty za Atlantický oceán. No a toto mi prezradila. Keď som prvýkrát prišla do LA a začala som tam žiť, tak som vedela, že dostávam druhú šancu na život, pretože život, aký som dovtedy žila, hlavne vo svojom vnútri na Slovensku, ma neuspokojoval, naopak ma ničilo. Už som začala byť aj fyzicky chorá. Hrdlo, priedušky, alergie, zranenie v divadle, roztrhané šlachy na nohe a tak ďalej. Preto som brala začiatok v Amerike práve v tom roku 2002 ako moje znovu zrodenie z mŕtvych stanie. To už vlastne iba 12 rokov teraz. Áno, budem oslovať 12 rokov 16. februára zase príletom do Los Angeles. Ja som zvedavá, aké pocity to v tebe vyvolá, keď vystúpiš na tom letisku. No ale predsa len, keď sa tak spätne na to pozeráš, mala si veľké plány, veľké očakávania, mala si vôbec nejaké očakávania, alebo si chcela vyslovene len sa naštartovať, reštartovať? Nemala som očakávania žiadne, lebo som si nedovolila mať očakávania od toho, ako Slováci sme vnímali Spojené štáty americké a ako Hollywood bol prezentovaný nám, takže s tou slovenskou pokorou prehnanou zo začiatku som prichádzala tam naozaj preto, lebo som vedela, že musím začať iný život, že ten život, čo som žila na Slovensku, som žiť nechcela. Takže očakávania boli možno len na takej duševnej hlbokej úrovni byť šťastná a nájsť slobodu, po ktorej som tak veľmi túžila. A taký ten byproduct, taký darček za to by samozrejme bol, keby sa mi to podarilo v herectve, robiť nejaké reklamy a sa tam uživiť, čo vlastne sa celkom dobre dialo. Nie veľmi, že by som bola nejaká veľká herečka vo veľkých filmoch, ale myslím si, že prežiť v Amerike sama za seba 11 rokov je dosť veľký úspech. Aby si bola šťastná, spokojná, vyrovnaná a toto sa podľa mňa teda asi aj stalo. Bol to proces, ja som si samozrejme myslela, že to ide trošku rýchlejšie a že sa to deje inak, že sa to dá tak povrchnejšie zvládnuť, že proste byť pri oceáne a žiť medzi usmietými ľuďmi, ale ono sa to deje tak, že práve naopak treba ísť do seba, do hĺbky a začať objavovať všetko to, čo bolo v ceste tomu absolútnemu šťastiu, tej slobode, tej láske. To znamená rôzne traumy z detstva, možno z minulých vzťahov, rôzne strachy, rôzne také programy, čo možno sme si niesli celé generácie so sebou. Takže toto všetko som vlastne musela začať objavovať a následne liečiť a pretransformovávať. Keďže Silvia sa v ostatných dňoch na Slovensku preslávila najmä teda ako veľká fanúšička spirituality, nemohla som si odpustiť otázku, ako sa k tejto téme vlastne dostala. Pretože nepredpokladám, že už v tom roku 2002 bol u nás taký boom rôznej ezoterickej a spirituálnej literatúry, ako je tomu v súčasnosti. Nebol boom, jediné knihy, ktoré boli na Slovensku, boli nejaké ruské o karme. Ale ja verím k tomu, že človek s príchodom do tohto života na túto zem má v sebe nejaký taký boží plán, nejaký taký schedule toho života a že v istom momente sa dostane do bodu vo svojom vývoji, vo svojom živote, kedy sa mu začnú aktivovať rôzne túžby a začne si klásť rôzne otázky. A mne sa to začalo, ja som vždy, keď aj som bola maličké dievčatko, rozmýšľala o tom, že som vedela, že táto duša je nesmrteľná, aj keď mi to nikto nikdy nepovedal. Ja som sa dívala na vesmír a vedela som, že ten príbeh, ktorý vieme na základe tých vedeckých výskumov je veľmi limitovaný, ale keď som sa začala prebudzať a to bolo práve v tom období okolo tých 25 rokov, tak som veľmi intenzívne hľadala na Slovensku všetky jasnovidky, veštkyne, všetko nové, čo bolo, tak som ako cítila som, že to, čo cítim, je úplne, mi berie dých a moje srdce začne biť, že to je niečo, čo naozaj musím nasledovať. Ako ten boží plán si myslím, že bol tak nastavený, že v tom období okolo tých 25 rokov som proste začala extrémne byť priťahovaná k takýmto veciam a zároveň mi aj tí učitelia potom hlavne v tej Amerike a tie knihy a to všetko prichádzali sami do cesty. Rádio One. Žiadne keci ráno.
12 hodín 26 minút, to bol môj obľúbenec Oli Mars a jeho song Dear Darling, samozrejme z Rádia One. No a my teraz už pokračujeme v rozhovore so Silviou Šuvadovou, s ktorou som sa pred pár dňami osobne stretla. Silvia je pre mnohých divný človek, priznajme si to, no myslím si, že je to len preto, lebo sa zaujíma o niečo, o čomu nie všetci dosť dobre rozumieme. Spiritualite a podobným témam sa naplno dostala v Amerike. Aká je teda situácia na tomto poli v USA? Tak v Amerike aj prezident Spojených štátov neustále spomína slovo Boh. Takže vlastne každý Američan má v sebe takú vieru, že ten Boh existuje, alebo že je niečo, čo je silnejší ako len my tu na tejto planete. Takže by som povedala, že všetci Američania sú, by som zmenila, spirituálni. A Los Angeles, mám pocit, že je centrum západnej spirituality, takže tam je absolútny prebytok spirituálnych učiteľov, kníh, obchodov, obchodíkov, kaviarničiek, seminárov. To je obrovská ponuka, festivály spirituálne. Z celého sveta tam chodia ľudia prednášať, takže ja asi nepoznám človeka v Los Angeles, ktorý by sa týmto veciam nevenoval. Čím si myslíš, že to je, že na Slovensku sme ešte stále taký podľa mňa uzavretí pred akoukoľvek spiritualitou a v podstate si to zakúsila aj na vlastnej koži, keď si sa vrátila na Slovensku a začala si so svojimi prednáškami, alebo ešte pred príchodom vlastne na Slovensko, keď si začala zverejňovať svoje videá na YouTube, tak v podstate ťa tí ľudia považovali za nejakého blázna, vyšinutého človeka. Tak prečo to tak je u nás ešte stále? Lebo ja sa tiež nie s každým môžem rozprávať o veciach medzi nebom a zemou. Myslím si, že tak ako každý človek má nejakú tú svoju karmu, to znamená, že si niečo doniesol z tých minulých životov, z génov, z DNA na liečenie, na pochopenie, že máme tú prácu, ktorú máme zvládnuť počas tohto života, tak si myslím, že svoju karmu majú aj národy, možno aj kontinenty. A ako vieme, história Slovákov je taká, že sme boli utlačení, boli považovaní vždy za menej cených, že sme často boli zneužívaní, využívaní. Toto je pre ľudskú dušu veľmi nepríjemná situácia. Teraz, keď nevyhnutne Slováci sa musia prebudzať k niečomu novému a uvedomovať si, že sloboda a právo byť šťastný je naše vesmírne Božie právo a že je to dosiahnuteľné, tak ľudia sa začnú na tej ceste toho čistenia sa osobnostného, čistenia tých kariem, zrazu sa stretnú v sebe samých tvárou tvár, tým strachom, tomu utlačaniu, ponižovaniu a v mnohých sa to prejavuje ako hnev a agresivita a vlastne človek nevie, čo s tým robiť, že sa cíti zle, tak zautočí na toho, ktorý mu tieto veci evokuje. A ja tým, že som začala podľa mňa hovoriť o tom, že je taká vec ako láska, mám byť k sebe dobrý, tak ľudia, ktorí sú ďaleko od tej lásky a majú ešte veľa práce, tak začnú byť nahnevaní, že vlastne to sa nedá, že rozprávam hlúposti, že to je nejaký satanizmus, že také niečo predsa neexistuje. No a to je čistenie tej karmy, len treba sa naučiť tie spôsoby, ako reagovať inak ako hnevom na ľudí. Silvia, hovoríš mi z duše, ale je teda vôbec nejaká reálna šanca na zmenu? Na rovinu by som totiž chcela vedieť, kedy by mohla prísť a od čoho vlastne závisí akýsi taký náš vnútorný prerod. Je to individuálne, ale je to aj národnostné, lebo máme naše vlastné vedomie, svoje vedomie, ale potom aj kolektívne vedomie, tak ako také pole okolo zeme a potom máme aj vedomie kolektívne toho národa. Takže samozrejme, že to ide ruka v ruke, keď čím viacej Slovákov sa prebudí k týmto veciam a pochopí, že máme právo na lásku a radosť a hojnosť a už nemusíme byť utlačení, menej cenní a zneužívaní, tak vlastne to potiahne aj tých ostatných. Ale je to proces bolestivý a preto ja som už pochopila, že s tým hnevom a s tými útokmi sa ľudia spirituálni, ktorí ťahajú tých ostatných na tej ceste prebudeniu, musia s tým počítať, musíme s tým počítať. To, ono sa to nedá. Keď niekto sa práve prebúdza z toho utlačenia, tak ide často cez ten hnev vlastne toho, že toto už ďalej nechcem, prečo sa toto muselo stať nám, Slovákom. A práve preto je dôležité šíriť obrodu, robiť tieto semináre, aby ľudia našli techniky, ako všetky tieto negatívne emócie v sebe ukončiť. Ale je to proces dlhý. A možno, že vlastne tá šoková terapia toho, že
ľudia asi teraz prichádzajú na to, že už nechcú žiť v biede. To trošku urýchli. Rádio 1. Žiadne kecy ráno. Rádio 1. Máme 12 hodín, pomaličky už aj 50 minút, to bola Katy Perry. V tejto hodine sa rozprávame so Silviou Šuvadovou. Pred pár dňami som sa s ňou totiž osobne stretla a veľmi sa teším, že nám poskytla rozhovor. Nie, nebojte sa, moje psychické zdravie je v úplnom poriadku, ja som len tolerantná, aj k názorom. Podľa mňa je základ vybrať si vždy to, čo vám najviac sedí. No a osobne si myslím, že v tej tolerancii a to vo všetkých smeroch sa ešte máme čo učiť. No ale dosť bolo mojich múdrych slov, späť k Silvii Šuvadovej. Aktuálne je aj u nás taký veľký boom rôznej motivačnej literatúry a tak som chcela vedieť, či stačí iba čítať. Ľudia, ktorí veľa čítajú knihy spirituálne a ktorí veľa pozerajú na internet spirituálnych vecí, zase získavajú viacej a viacej informácií, čo je zase tá mentálna úroveň, čo vlastne zase nasýtenie toho ega, lebo ego môže byť zaseknuté aj v tom spirituálnom slova zmysle. Čiže podľa mňa informácia, keď sa nám niečo páči, čo si prečítame, tak vtedy treba zavrieť knihu a treba to spracovať a začať rozmýšľať o tom, prečo sa mi táto vec páči, kde v mojom živote som sa stretol s niečím podobným a čo chcem zmeniť. Takže myslím si, že informácia alebo spirituálna kniha bez toho, aby sme to začali aplikovať v každodennom živote, nemá vôbec žiaden význam a je to len ďalšia informácia v našej už aj tak dosť obsadenej hlavičke. Aplikovať do praxe znamená možno aj navštíviť priamo nejaký seminár, kde sa môžem naučiť mnohé techniky. Semináre si organizovala aj ty a čaká ťa posledný. Tak čo vlastne ľudia na seminároch tvojich môžu očakávať? Čo sa tam deje? Tak môjim teda základným motom každého semináru je osobnostná transformácia. Moje semináre sa skladajú z meditácií a z informácií, ale tieto informácie a meditácie majú za úlohu jedno a to odovzdať človeku, ktorý príde na môj seminár, čo najviac nástrojov a dať mu aj skúsenosť, osobný zážitok na seminári, aby po skončení seminára vedel, čo má robiť, keď už bude sám, keď už nebude v bezpečí alebo v energii tých ľudí, ktorí sú na seminári a ktorí všetko robia spolu. Silvia Šuvadová sa po viacich mesiacoch na Slovensku vracia v polovici februára do Ameriky ešte pred odchodom. Spomínaný posledný seminár v Nitre, konkrétne 9. februára. Do Ameriky sa veľmi teším. To už netreba nič viac dodávať. Mám pocit, že som bola na takej reholi tu na takom poli. Bola som si to tu odskúšať a bola som zistiť, že akí sú Slováci dnes, aké je to slovanské kolektívne vedomie. Odchádzam s tým, že viem, že potrebujem napísať knihu, kde budem môcť vysvetliť o mnoho viac. Keď sa vrátim, tak začnem takú druhú vlnu aj seminárov, aj niekoľko dňových seminárov a samozrejme budem predávať a propagovať knihu, ktorú zase chcem, aby bola nabitá špeciálnou energiou, vysokofrekvenčnou. Počas písania knihy sa budem zase snažiť dostať do toho najhoršieho stavu a pozvem všetkých osvietených majstrov a všetkých anielikov, aby vlastne tá kniha bola niečím transformačným, aby človek nielen čítal, ale aby mu zmenila život. One. Všetky hity. Rádio One.